27. septembra sa na druhý pokus podarilo zasadnúť poslancom mestského zastupiteľstva a vedeniu mesta na 17. riadnom zasadnutí v tomto volebnom období. Čakal ich dlhý program monitorovacích správ o plnení rozpočtu jednotlivých príspevkových a rozpočtových organizácií mesta, i hodnotenie činnosti napríklad mestskej polície, situácia v prevode vlastníctva bytov a prevody niektorých pozemkov. Na pozemok, ktorý mesto predalo Slovenskej autobusovej doprave v Lučenci za symbolickú cenu už predtým, bolo zriadené predkupné právo, aby ho nový vlastník nemohol predať ďalej, a tiež prebehli ešte pár dní pred zasadnutím rokovania o termínoch a postupoch prác na autobusovej stanici. O svoju účasť požiadal aj prokurátor, ktorý napadol niektoré ustanovenia v niektorých všeobecne záväzných nariadeniach mesta. Dve nové zmeny sa týkajú hlavne výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach a tiež úpravy výšky poplatku za 1 hodinu opatrovateľskej služby, ktorá bude od 1. novembra upravená na sumu 1,30 eur na hodinu výkonu. Najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva sa bude konať v decembri. Chránená dielňa pri mestskej polícii začala v týchto dňoch fungovať už aj v Rimavskej Sobote. Na kamerový systém mestskej polície tu bude dohliadať 5 zdravotne handicapovaných pracovníkov. Náplňou práce bude sledovanie mestského kamerového monitorovacieho systému, následne po zistení nejakých prípadných prístupkov alebo podozrení trestných činov alebo iných nejakých právnych porušení iných právnych predpisov budú okamžite informovať hliadku, v prípade neprítomnosti hliadky informujú štátnu políciu. Na výberový pohovor prišlo spolu 19 ľudí, vybrali z nich 5. Medzi pracovníkmi chráneného pracoviska je bývalý aktívny športovec aj policajt. Kontrolovať mestský kamerový systém podľa slov náčelníka mestskej polície nie je jednoduché. Vyberali sme na základe pracovných pohovorov, na základe toho sme vybrali, dúfam, že sme vybrali dobre, ako som už hovoril, a myslím si, že títo ľudia si uvedomujú, do čoho idú, nakoniec im to bolo veľakrát zdôrazňované. Naozaj si musí každý jeden uvedomiť, že pokiaľ naozaj im niečo ujde alebo niečo si nevšimnú, tak budú za to niesť aj zodpovednosť. Monitory mestského kamerového systému budú pracovníci chráneného pracoviska kontrolovať nepretržite 24 hodín denne. Pracovať budú v trojzmenej prevádzke vrátane víkendov. Ku koncu septembra sa v neziskovej organizácii Nezábudka zapojili zamestnanci a mnoho iných záujemcov už po tretí krát do podujatia Dni dobrovoľníctva, ktoré pravidelne každý rok prebieha po celom Slovensku. Môžeme skonštatovať, že Deň dobrovoľníctva 21. septembra dopadol veľmi dobre. Zúčastnilo sa ho 49 osôb, ktoré sa zamerali hlavne na prácu s našimi seniormi a potom nám pomohli pri sprataní úrody a pri čistení okolia. Takými najväčšími skupinami boli žiaci z gymnázia, členovia sociálnej komisie, členovia klubu dôchodcov a naši zamestnanci. A odpracovalo sa spolu takmer 100 hodín. Podstatou tejto akcie je teda prísť dobrovoľne a pridať ruku k dielu pri takých činnostiach, ktoré zamestnanci popri svojej bežnej náplni práce nestíhajú, alebo pri tých, čo si dobrovoľníci majú chuť vyskúšať. Na tento deň so záujmom čakali aj klienti zariadenia. Veľmi sa na to tešia, už dopredu sa pýtajú, kto príde, koľký prídu, skade prídu. Veľmi sa tešia na študentov z gymnázia, na ich program, veľmi sa tešia na dôchodcov z klubu z jednoty dôchodcov, aby sa mohli s nimi porozprávať, lebo tam majú svojich známych a vlastne dozvedia sa aj nejaké nové informácie. Privítame každého dobrovoľníka, ktorý má záujem prísť, a práve akurát tento deň je tá možnosť pozrieť naše zariadenie a aj nám pomôcť. Keď má niekto záujem nám aj pomôcť fyzicky alebo sa porozprávať s klientom, aj zahrať si spoločenské hry, stolný tenis, takže možnosti sú rôzne. Aj milým tetuškám sa zvýšený ruch okolo nich páčil, ale i keby chceli, sami pomôcť už veľmi nevedia. My, čo sme tu, my sme veľmi málo aktívni, lebo sme po ťažkej chorobe, takže veľmi málo osohu majú z nás, napríklad ja osobne. Ja som po ťažkej operácii, nevidím, do ruky nič nechytím, takže nemôžem nič dať, čo také, že by som bola na pomoci, lebo čo. Ale inak som spokojná, že som sa sem dostala, lebo by som doma sama byť nemohla. Svoju ruku k dielu tu pravidelne priložia aj členovia komisie mestského zastupiteľstva, ktorá vývoj neziskovej organizácie a jej napredovanie sleduje od jej zrodu. Veľmi sa mi akože páči tu. Veľmi rád tu robím. Pre druhých.
Nuž a v nezábudke nespia na Vavrínoch. Rozširujú svoje služby nielen pre klientov, ale i pre verejnosť. Treba povedať, že sa snažíme naše služby rozširovať a teda mať čo najväčší záber. V poslednom období sa nám podarilo akreditovať kurz opatrovania. Pripravujeme už tretí kurz v tomto roku. Zariadenie má dobrý kredit aj v širokom okolí. Okrem Firakovčanov tu našlo svoju pokojnú jeseň života aj veľa dôchodcov až zo štyroch okresov. V súčasnosti naša kapacita je plne naplnená. Máme 54 seniorov na kapacitu 53 ľudí, čiže máme prakticky jedného človeka navyše. Ale treba povedať, že nás to teší, lebo tým pádom to dokazuje, že naše služby sú žiadané a že teda sa ich snažíme poskytovať čo najlepšie. Pre ostatných dôchodcov v meste už pár rokov zabezpečujú aj rozvoz obedov aj počas víkendových dní priamo do bytu. A do blízkej budúcnosti pripravujú rozšírenie ďalších sociálnych služieb. Židovská synagóga v Lučenci chátra už desiatky rokov. Historická stavba pritom patrí medzi najväčšie svojho druhu v Strednej Európe a je vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Postavili ju v 20. rokoch minulého storočia a v minulosti patrila medzi dominanty mesta. Ak sa čo najskôr nezačne s jej opravou, hrozí, že sa úplne rozpadne. Lučenecká neologická synagóga vznikla v rokoch 1924 až 25 a projektoval ju významný uhorský projektant Leopold Baumhorn. Výzdobný cyklus, ktorý použil na jej celkovej výzdobe, je inšpirovaný byzantsko-maruským štýlom. Snažili sa vo výzdobnej technológii inšpirovať sa týmito kultúrami a dá sa povedať, zaplnili celý priestor synagógy, čo môžeme zvonkajšku vidieť, že je celá vyzdobená takým bohatým štýlom, kde sa striedajú jednak štýly a jednak technológie. Napríklad všimneme si, že na priečeli sú betónové stĺpy plus nejaká štuková výzdoba, plus samotné členenie, čo sa týka stien. V posledných rokoch bola synagóga v súkromných rukách, no chátrala naďalej. Mesto chce pamiatku zachrániť. Do druhej svetovej vojny, pokiaľ vieme z historických údajov, do roku 1944 využívala židovská náboženská obec na svoje obrady. Potom máme také historické záznamy, že v nej sústreďovali židovskú komunitu, keď ich deportovali potom ďalej do koncentračných táborov. V roku 1948 už malá židovská komunita, ktorá sa vrátila naspäť domov, ju nedokázala využívať, tak ju odpredali mestu Lučenec. Zastupiteľstvo už schválilo, že od súkromnej firmy ju odkúpia za 1 euro s podmienkou, že do konca budúceho roka získa mesto finančné prostriedky z eurofondov na jej rekonštrukciu. Ak sa peniaze získať nepodarí, pamiatka sa vráti späť do súkromných rúk. Židovská neologická synagóga je v súčasnosti poslednou stavbou židovského geta, ktoré prislúchalo k tejto náboženskej stavbe, čo boli napríklad rituálne kúpele, mesiarstvo a tak ďalej. Je to také posledné memento židovského geta, ktoré sa nachádza v meste Lučenec. Je to unikátna stavba v tom, že je jedna z najväčších stavieb v Strednej Európe, čo sa týka rozlohovo. Máme za to, že mala kapacitu okolo 1100 osôb. Náklady na opravu synagógy sa odhadujú na viac ako 5 miliónov eur. Ak sa ju podarí zrekonštruovať, slúžiť bude ako multikultúrne centrum. Mesto Rimavská Sobota zakúpilo automatický externý defibrilátor. Prístroj bude slúžiť verejnosti. Podľa vedenia mesta sa týmto krokom stane aj Rimavská Sobota bezpečnejším mestom pre obyvateľov. A v prípade, že dôjde k náhlemu zlyhaniu srdca, tak ten prístroj vlastne zvýši šance na prežitie postihnutého z 5% na 90%. To znamená, že úplne iná kvalita zdravotnej starostlivosti sa poskytne postihnutej osobe. Tento prístroj v podstate automaticky vyhodnotí, či je potrebné podať defibrilačný výboj pacientovi. A v prípade, že odporúči podať výboj, automaticky a jediný na svete dokáže zmerať odpor pacienta, z neho si vypočíta hmotnosť pacienta a na základe hmotnosti pacienta nastaví výšku výboja. My sme sa zaujímali o takýto prístroj z toho dôvodu, že si myslíme, že je nutné, aby mesto malo takéto zariadenie, pretože ako som aj spomenul, čo len jeden ľudský život zachránime, tak už sa to oplatilo kúpiť. Stálo to 2000 eur, ale samozrejme dohodli sme na 10 splátok po 200 eur s tým, že sa spoločnosť zaviazala, že počas splácenia splátok nebude navyšovať cenu.
Použitie prístroja je veľmi jednoduché. Defibrilátor si nevyžaduje žiadnu špeciálnu údržbu. Stačia vám 3 kroky k záchrane postihnutého. Prvý krok je otvoríme dvere, automaticky sa prístroj zapne. Druhý krok je nalepíme defibrilačné elektródy na pacienta. A tretí krok stačí zatlačiť len červené blikajúce tlačidlo. To znamená, nie je možnosť sa pomýliť pri záchrane človeka týmto prístrojom. Mesto už zaškolilo človeka, ktorý ho bude obsluhovať. Je ním masér futbalového klubu Rudolf Michálek. Ten nám potvrdil, že zakúpenie tohto prístroja zvažovali už aj v minulosti, no kvôli nedostatku financií ku kúpe nedošlo. Už boli také prípady, si pamätám, že už aj zomrel jeden človek na štadióne. To bol, myslím, že taký fanúšik z Filakova alebo z Tornale. A vtedy, v tom momente, keby tam bol defibrilátor, tak určite by tá pomoc bola zabezpečená. Tí sú bežné a časté, najmä pri týchto športoch, tak myslím si, že to je jedna veľmi múdra vec, čo sa podarilo mestu presadiť. Toto nebude slúžiť len, samozrejme, športovcom na futbale, na hokeji, keď futbal to má aj povinné. Slovenský futbalový zväz požaduje, aby takýto prístroj bol a za každým, každú sobotu si požičiavali od niektorého lekára, ale to bude aj na kultúrnych podujatiach, na spoločenských akciách mesta, na jarmokoch a tak ďalej, kde to vidíme za nutné, že takýto prístroj by mal byť. Prístroj umiestnia na futbalovom štadióne, kde bude k dispozícii počas športových podujatí. Pri príležitostných akciách v centre mesta ho premiestnia na mestský úrad. Mesélj rólam, mesélj anya, milyen lettem, amikor már megszülettem. Sokat sírtam, vagy nevettem. De engem intégede világom virág. Karisimi neziskový fond každoročne usporadúva stretnutia zdravotne a mentálne postihnutých občanov a ich rodinných príslušníkov maďarskej národnosti. Lučenci sa stretli už na druhej okresnej konferencii. Aj Agnes Čefalvaj, predsedkynia Združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Dunajskej strede, sa tohto podujatia rada zúčastňuje, lebo sama ako matka postihnutého dieťaťa dokáže oceniť význam takýchto stretávaní sa. Ďakujem neziskovému fondu Karisimi, že nás pozval na toto podujatie. Už ako naše združenie s Karisimi od začiatku spolupracuje, ale Karisimi sa snaží dať dokopy všetky organizácie podobného charakteru, lebo pre tie rodiny je prvoradé, aby svoje deti vychovali v rodinnom kruhu a nie v ústavnej starostlivosti. Oni už žijú svoje samostatné životy, takže v tom nás podporuje aj ten fond, ale pre nás je najdôležitejšie, aby nám spravili také vzdelávacie kurzy a prednášky, lebo informácie sú veľmi dôležité. Akcie sa zúčastnilo aj niekoľko pedagógov z Firakova, ktorí pre účastníkov zabezpečili pútavý sprievodný program, výchovné činnosti i liečebné a pohybové aktivity. Vážení milovníci zvierat, občianske združenie Šťastné labky vás pozýva na druhý ročník Dňa otvorených dverí z príležitosti Dňa zvierat. Organizujeme materiálnu i nemateriálnu zbierku na výstavbu nového útulku. Príďte nám pomôcť a podporiť nás. Zúčastnite sa na tejto skvelej akcii a pomôžte svojou troškou opusteným zvieratám v núdzi. 14. októbra je v areáli Minizov pre vás pripravený tento program. Od 10. do 13. veľká brigáda. Príprava karanténky na zimu, zhotovovanie bút, oprava kotercov, rezanie kobercov. Vrelo uvítame všetkých dobrovoľníkov aj šikovných majstrov. O 14. hodine čaká na všetkých brigádnikov výborný guláš. Od 15. do 16. dokončenie prác a vyhodnotenie akcie. Počas celého dňa je pre aktívnych účastníkov pripravené aj iné občerstvenie a pre deti sprievodný program. V mene našich zverencov vám úprimne ďakujeme. Súkromná stredná umelecká škola v Hodruši Hámroch oslavuje v týchto dňoch 110. výročie vzniku učňovskej školy. Pri tejto príležitosti zorganizovala v priestoroch Novohradského múzea a galérie v Lučenci výstavu umeleckých prác svojich žiakov pod názvom Symfónia z Hodruše. Novohradské múzeum a galéria v Lučenci je nám srdcu blízka, pretože sme
pre Novohradské múzeum robili jeden veľmi dobrý alebo jeden veľmi známy projekt, a to bol Lučenecký poklad, ktorý je tu uložený stále v expozícii. A tento Lučenecký poklad sme dokázali vyrobiť ako jediný na Slovensku my s našimi žiakmi. Veľmú repliku tohto pokladu, ktorá je uložená v Budapešti v múzeu, ale bol nájdený tu pod Kelvinským kostolom. Je tu uložený ako stará stála expozícia, na čo sme teda patrične hrdí. Na výstave sú prezentované práce študentov z jednotlivých študijných odborov, ktoré sa na škole vyučujú. Prezentujeme študijné odbory, tie staršie, čo som spomínal, pasiarske a rytecké práce. Tam sú hlavne kované plastiky, cizelované plastiky, sakrálne predmety, predmety pre stolovanie, takisto chladné zbrane, konkrétne zbrania zbroj keľtského náčelníka alebo rímskeho vojaka, ale takisto sme vynikajúci aj vo výrobe šperkov v striebre a hlavne súťažné práce, ktorá už nie je jedna súťažná práca, ktorá reprezentovala našu školu aj v zahraničí. Okrem výtvarného spracovania kova drahých kameňov so zameraním na zlatníctvo, striebornictvo, rytectvo a umelecké kovárstvo, máme aj študijné odbory, ktoré sú propagačná grafika, propagačné výtvarníctvo a fotografický dizajn. Viaceré vystavené predmety získali ocenenia u nás aj v zahraničí. Pozornosť pútajú najmä strieborné šperky. Každý z nich je originál a má svoju umeleckú hodnotu. Jedna z týchto najzaujímavejších prác, ktorá sa tu nachádza, je misijný rúženec, ktoré robila naša študentka Aneška Gúberová. Robila ho v rámci projektu Študentská odborná činnosť, ale bola s ním takisto aj na Svetovej výstave pre mladých technikov v Moskve aj v Bratislave, a takisto dostala aj cenu Puncovú úrodu a spustu iných ocenení, ktoré získala ďaká tomuto peknému projektu, tomuto výrobku. Máme tu aj iné zaujímavé šperky, ktoré organizuje Cech Zlatníkov, to je študentský šperk roka, ktoré povyhrávali svoje prvé miesta a sú tu presne ich originály uložené. Napriek nemalým úspechom, ktoré študenti tejto školy dosahujú, záujem medzi žiakmi o remeselné odbory aj na tejto škole klesá. Je to v prvom rade nezáujem študentov alebo rodičov o remeselné odbory. Čiže vytráca sa nielen z našej školy, teda, ale aj zo všetkých škôl tá remeselná, poctivá, ručná výroba. V našom prípade sa jedná o odbory, ako sú pasiarske práce, rytecké práce, prípadne zlatník a klenotník. Sú to všetko super odbory, ktoré sú umeleckého charakteru, kde sa deti učia pracovať s kovom, s drahými kovmi, kameňmi a tak ďalej, ale asi majú obavu, že sa v dnešnej dobe neuplatnia. Pričom myslím si, že ten trh, ktorý je momentálne na Slovensku, si žiada práve opak. Žiada si tú ručnú remeselnú výrobu, ktorú my môžeme poskytnúť. Máme tieto odbory zaradené v sieti, ale v poslednej dobe je gro našej školy zamerané práve na tie umelecké, nazvime to. To znamená grafiku, výtvarníctvo a dizajn. Je schopný každý rok prijať zhruba tých 60 prvákov. Tento rok sa nám podarilo prijať len 30. A z týchto všetkých žiakov je len 6 remeselníkov, ktorí sú zlatníci. Výstavu prác žiakov súkromnej strednej umeleckej školy si môže široká verejnosť pozrieť v Novohradskom múzeu a galérii v Lučenci do 4. novembra. Občianske združenie Inforom vo Filakove zorganizovalo aj tento rok 10-dňové podujatie pod názvom Týždeň kultúry Rómov v Novohrade. Cieľom festivalu je poskytnúť Rómom možnosť kultúrneho vyžitia, spoznávania starých rómskych tradícií a remesiel a dať šancu prejaviť sa talentovaným jednotlivcom i skupinám. Chceli sme ukázať, že čo robili, ako žili predtým Rómovia, lebo vieme, že predtým, pred 50-60 rokmi, sa nemali ani základnú školu. Teraz už máme opačne, máme aj vysokú školu. Chceme dokázať, či aj ukázať, že aj romskej skupiny, speváci, tanci, lebo vieme, že Romovia majú krivej tanec a hudbu. Tu sa zúčastňujú už dosť známe hudobníci, tak pravím, lebo už viackrát sa chodili sem do Filakova. Všelijaké slávnosti sú, tak oni vystupujú. V slávnostnom programe na nádvorí hradu v podaní účinkujúcich z Filakova ich vystúpilo okolo stovky a rozprúdili dobrú náladu už popoludní. Tá vyvrcholila rómskou ľudovou veselicou pod holým nebom a počet účastníkov bolo okolo 600 ľudí. Ďalšie nadané rómske deti mohli predviesť svoju šikovnosť na výstave výtvarných prác v Mestskom vlastivednom múzeu, vernisáž ktorej obohatil aj výrobca košíkov. Zaujímavým doplnením rómskeho týždňa bolo premietanie filmu s rómskou tematikou v Mestskom kultúrnom stredisku.
Celková atmosféra celého festivalu bola hodnotená kladne pre jeho pestrý program nielen zo strany občianskeho združenia, ale aj spoluorganizátorov, no najviac sa páčila samotným Rómom. Hlavne keď videli, ako sa na pódiu dokázali prezentovať aj tie najmenšie ratolesti. Nová športová atrakcia bola oficiálne uvedená do života mládeže a detí vo Fidakove. Niekoľko týždňov pútal záujem čulý ruch na jednom z ihrisiek v parku a mnoho záujemcov si ho chodilo aj priebežne odskúšať. Celodenným pestrým programom sa niesla 1. oktobrová sobota a Fidakovčania majú svoju, i keď zatiaľ malú skate dráhu. V mene vedenia mesta pozdravím všetkých, ktorí sa tu dneska zišli na tomto peknom milom podujatí. Dá sa povedať, že prvýkrát vo Fidakove skatepark ako taký začal vznikať pred rokom. Prišli za mnou chlapci, ma oslovili, či by sme nevedeli nejaké priestory pre nich objaviť. Tak ako taký vhodný priestor sa nám zdal tento za gymnázium vedľa tenisových kurtov. Samozrejme, chlapcom patrí veľká vďaka, lebo všetko, čo tu je, to postavili oni samostatne, svojpomocne, za pomoci ich rodičov, snáď majstrov v škole. Odviedli tu kus poctivej práce. Organizátorom i nositeľom myšlienky sa ich neúnavné chodenie za jej naplnením konečne vyplatilo. Keď mi ľudia tvrdili, že sa nič nedá zvládnuť a nepoznám nie, stojím si za svojím, bojujem za tým, kým si to nedosiahnem. Som si istý, že jeden takýto skatepark do Fidakova už bol na čase, aby bol postavený. Chcem sa poďakovať mestu, že vyhoveli nám, že nám pomohli a stále nám pomáhajú. Takisto sa chcem poďakovať strednej odbornej škole za pánom majstrom za kvalitnú robotu pri výstavbe skateparku. Vo Fidakove sú aj mladí ľudia, aby mohli športovať, aby nemuseli drogovať, piť, aby to bolo spoločnosť, lebo tu sa poznáme všetci, skoro každý deň sa stretávame. Na otvorenie ich prišlo asi 300 účastníkov, nielen z mesta, ale aj z Lučeneckého a Rimavsko-Sobotského okresu. Chlapci si teda svoj sen i sen mnohých mladých Fidakovčanov naplnili. Ak za slovami nasledujú aj činy, všetko sa dá. Aktivity podobného charakteru víta aj mesto a je v rozumnej miere a podľa svojich možností pripravené podporovať mnoho dobrých nápadov, ktoré vedú našu mládež tým správnym smerom. Takéto aktivity musíme v meste podporovať. Proste každý, ktorý príde s niečím novým, nielen s futbalom a nielen, ja neviem, s kolkami a s pingpongom alebo s behom, všetky možné aktivity, ktoré sú na území mesta, my určite podporovať budeme. Zasadli poslanci mestského zastupiteľstva vo Fidakove. Kamerový systém kontrolujú zamestnanci chráneného pracoviska. V dome dôchodcov vo Fidakove boli opäť dobrovoľníci. Židovská synagóga v Lučenci chátra, mesto ju chce zrekonštruovať. Výstava poľnohospodárov a záhradkárov v Rimavskej sobote. Súkromná stredná umelecká škola vystavuje výrobky svojich žiakov v Novohradskom múzeu a galérii. V Lučenci sa konala konferencia neziskového fondu. Týždeň Rómov v Novohradu bol na podujatia bohatý. Fidakovská mládež má svoj malý skatepark.